Čaute, vitajte pri dnešnom Losing Trade Recape, kde si zanalizujeme Gio trade, ktorý hitol stop loss. Povieme si, prečo som ho bral a teda. Čiže ako prvé som sa dával najprv euro, kde som chcel shortovať po tieto lows. Mali sme celkom konsolidáciu, fakt tu není to úplne price action, ktorá sa mi ideálne tradí, ale OK, videl som tam setup. Každopádne, keď si pozrieme hodinou na Gio, tak môžete vidieť, ako breakujeme a vytvárame nové highs, kde euro robíme vlastne prvý presný opak, respektíve pomerne konsolidujeme. Čiže long na eure mi nedával zmysel. Videl som tu celkom pekný setup na short, kde sme mali proste sell-off, tu sme mali break a následne sme tu mali fill tohto fair value gapu, kde som chcel enterovať na jednominútovom, keď si pozrieme, tak tu bol fair value gap, od ktorého som chcel enterovať. No ale najprv sme hitli môj prvý target, čo boli London Lows, ktoré sme sweepli, čiže už to pre mňa nebol veľký trade a preto som ho teda nezobral. No a po sweepe týchto London Lows sme mali celkom pekný move vyššie, čo na Gio vyzeral nejako takto, kde sme tu mali hodinový fill fair value gapu a zároveň tohto order bloku, čo bolo celkom príkladový fill. No a následne break vyššie rovno od neho, čiže z fair value gapu tu mali aj nejaký low time frame liquidity sweep, napríklad na 15 minútovom, aj na hodinovom sme to zároveň sweepli nejaké lows. No a hneď po file fair value gapu sme dostali peknú reakciu, fili sme vyššie polovicu gapu, čiže som nepočítal s tým, že by sme ho fillili ešte raz a bral som to celkom ako fine fill. No a tu bol vlastne break na 5 minútovom, kde som na tomto candli enteral, mali sme tu break. Vyšlo mi tak, že tu som enteral, čo bol vlastne 1-minútový fair value gap, od ktorého sme dostali bullish close najprv. A následne sme breakli cez neho, breakli sme úplne nižšie. Jedna chyba, čo som spravil, kde už som nemal enterovať a prečo si myslím, že sa tejto prehre dalo vyhnúť, bolo to, že sme tu sweepli na tomto candli tieto tu highs, čo bol môj prvý taký target, ktorý som sledoval, kde by som prípadne asi už dával aj stop loss na break-even, lebo to bol veľmi silný bullish candle, čo nakoniec closol bearish, čo tiež nie je úplne najviac bullish sign. Čiže toto bol vlastne taký pekný sweep, ktorý kebyže 100% followujem svoj trading plán, tak ako ste mohli vidieť tu, kde na euro som nezobral tento short, lebo už sme to proste filli, môj prvý target, čo boli London Lows, tak takisto tu som nemal už enterovať tento long, kde sme filli môj prvý target, čo boli tieto tu highs. Čiže nebyť toho, tak by som to asi aj tak enteral, ale tým, že sme tu mali tento sweep a bearish close, mal to byť pre mňa taký varovný signál, že to proste brať nemám. No a následne sme tu mali retrace, ktorý nám mysel na pip, doslova stop loss, dostali sme sa naspäť trošku do profitu, kde sme ale nebreakli a spravili sme ešte jeden väčší sweep, kde som to už nečakal, jak som vravel, proste po tomto file som čakal už mu vyššie a nie ešte jeden väčší sweep. No a momentálne vyzerá, že možno sa aj dostaneme k môjmu main targetu, čo boli tieto two highs. A celkovo možno ten bias nebol úplne od veci, čo sa týka toho longu na Gio. Lebo longovať euro mi tiež neprišlo ako úplne ideálne s tým, ako sme tam mali bearish celkom, structure celkovo, nemali sme nejaké bullish moves alebo nejakú silu. Na rozdiel od Gio, kde sme boli celkom strong a pri tomto retraci, kde už euro zároveň aj sweeplo tieto tu lows,
som to bral tak, že by to mohol byť celkom fajn long. No každopádne stoplo nás. A ako vravím, jediná taká veľká chyba, čo sa dalo vlastne predísť tomuto, bolo, že som nemal potom to sweep enterovať. Stále keď už prvý target vám hitne, čo boli vaše nejaké partials, tak odporúčam neenterovať, lebo kebyže vás filne predtým, tak je to už zvyčajne bod, kde si dáte stop loss na break-even a ste proste risk free v tom trade a nemusíte sa obávať toho, že ak cena zíde nižšie, tak že by vás stoplo. Čo sa presne tu stalo, kde keby som enteroval nejakým spôsobom predtým, zobral by som tu partials alebo si dal ho celý stop loss na break-even, tak ma to chráni pred týmto stopom, hej, čiže to bola taká hlavná chyba. Uznávam, nebol to úplne najlepší trade, ale ideme ďalej. Poučil som sa z toho, zapísal som si do journálu svoju chybu, ktorú som spravila celkovo, čo by sa dalo na najbližšie spraviť lepšie, čiže verím, že to na budúce aj bude lepšie. Zajtra netradím kvôli Powelovi a vo štvrtok verím, že bude už aj fine volume, fine price action a prípadne sa nám podarí hitnúť nejaký take profit trade. To bude pre dnešok všetko a vidíme sa, respektíve počujeme sa vo štvrtok a prípadne už čoskoro aj pri prvom dieli zo série, kde vám budem ukazovať stratégiu. Neviem, čo som taký spomalený a dávam si 5 sekundovú pauzu po každom slove, čo poviem, ale majte sa pekne a pekný deň, čaute.